Dobrý deň, prajem. Toto je dodatok k včerajšiemu semináru. Včera na seminári som programoval úlohu podpory veľkých súborov v súborovom systéme XV6. To znamená, že sme tam pridávali podporu pre dvojito nepriame bloky a upravovali sme funkcie bmap a itrunk. Keď som spustil na záver testy a nechal som bežať stream, tak prvý test ten ešte zbehol v pohode, to bol big file, ale druhý test, konkrétne write big zo súboru testov user tests, neprešiel. Vyskytol sa tam panic, freeing, free block. To znamená, že systém sa pokúsil uvoľniť nejaký blok, ktorý bol už predtým uvoľnený. Takže určite som tam mal nejakú chybu. Ja som sa pozrel na ten kód ešte raz a zistil som, že tá chyba sa nachádzala alebo ešte stále nachádza vo funkcii itrunk. A ja som tú funkciu upravoval od riadku 459. A teraz vám nechám niekoľko sekúnd na pauznutie videa, aby ste mohli sa pokúsiť tú funkciu nájsť, respektíve tú chybu. Tak. Čiže tu som načítaval blok BP, potom som sa pozrel na dáta v tom danom bloku a to bola tá prvá tabuľka. Potom som sa pozrel, že či existuje tá druhá tabuľka a načítal som aj tú druhú tabuľku BP2. To je blok. No a potom chcel som sa pozrieť do tej tabuľky A2, lenže nepozeral som sa do toho druhého bloku, ale stále do toho prvého. Takže tu má byť BP2 a nie BP. No, a teraz je to správne. Takže za domácu úlohu si môžete vyskúšať, spustiť testy. Malo by pre všetko. A na teraz sa s vami lúčim a vidíme sa na najbližšom seminári. Dovidenia.